Hovorí sa, že aby si mohol tvoriť, musíš byť génius. Myslia si, že musíš byť výnimočný, narodený s talentom alebo mať drahé vybavenie. Ale to vôbec nie je pravda. Kreativita nie je zázrak. Je to niečo, čo sa deje medzi ľuďmi. Keď sa spolu rozprávajú, tvoria, vymieňajú si nápady. Takto to fungovalo už dávno. Ani Leonardo da Vinci netvoril sám. Bol súčasťou skupiny maliarov, vedcov a mysliteľov, ako Michelangelo, Botticelli či Rafael. Vzájomne sa ovplyvňovali, učili sa od seba, inšpirovali sa navzájom, aj keď boli konkurentmi. Hudobník Brian Eno to dnes volá scénius. Nie génius, čo sedí sám, ale scéna. Komunita ľudí, ktorí spolu rastú. A presne to sa deje aj dnes. Na internete, v štúdiách, v komunitách tvorcov. Nemusíš byť slávny. Stačí, že si ochotný niečo skúsiť. Nečakaj, kým budeš dokonalý. Ukáž, čo robíš, zdieľaj svoj proces a pridaj sa. Pretože génius je mýtus, ale scénius ten práve teraz žije. A ak sa chceš posunúť, tak doň musíš patriť. Nezabudni ma sledovať pre viac takýchto videí.